Čaute pri ďalšom videjku. Dnes si idem skúsiť hodiť tieto srandičky. Sú to také malé vikingské sekerky. Dostal som ich od segry pod stromček. A to dve čepele, aj hroty. Ak to idem vyskúšať hodiť zo 4 a potom aj z 8 metrov. Pekne zo 4 sú tam, tak sa poďme na to pozrieť. Sú to také malé srandy, ale je k tomu aj púzdierko. Takže také nahádzanie. Tak sú tu. No a skúsime to ešte dostať aj z 8. Nastavíme telefón. A sú tam aj odtiaľto. Ja hovorím, je to taká srandička. Ale nahádzanie dobré. Takže takto pekne dokážete to prakticky vždy nejako zapichnúť. Tak doví pri ďalšom videjku.